podľa evanjelistu Jána. Na prosby svätého slávneho všechvalného apoštola evanjelistu Jána, nech ti Boh dá reč veľkej sily pri ohlasovaní, aby sa naplnilo evanjelium jeho syna, nášho Pána Ježíša Krista. Amen. Pre múdrosť pozorne počúvajme sväté evanjelium. Pokoj všetky. Tvojmu duchu. Čítanie zo svätého evanjelia podľa Jána. Sláva tebe, Pane, sláva tebe. Vnímajme. Pán povedal Židom, ktorí k nemu prišli. Moje ovce počúvajú môj hlas. Ja ich poznám a oni idú za mnou. Ja im dávam večný život. Nezahynú nikdy a nik mi ich nevytrhne z ruky. Môj otec, ktorý mi ich dal, je väčší od všetkých a nik ich nemôže otcovi vytrhnúť z ruky. Ja, otec, sme jedno. Židia znova zdvihli kameň a chceli ho kameňovať. Ježiš im povedal, ukázal som vám veľa dobrých skutkov od môjho otca, pre ktorý z nich ma kameňujete. Židia mu odpovedali, nekameňujeme ťa za dobrý skutok, ale za rúhanie, pretože si ty človekom robíš sa Bohom. Ježiš im vravel, a nie je napísané vo vašom zákone, ja som povedal, ste Bohmi. Nuž, ak nazval Bohmi tý, ktorým bolo dané Božie slovo a písmo nemožno zrušiť, prečo vy hovoríte tomu, ktorého otec posvetil a poslal na svet rúhaš sa? Ak nekonám skutky môjho otca, neverte mi. Ale ak ich konám, keď už nechcete veriť mne, verte tým skutkom, aby ste poznali a verili, že vo mne je otec a ja v otcovi. Pane, sláva tebe, mnohaja leta, leta, blahaja leta. Drahý otec, protosynkel, otcovia, protobrezbiteri, duchovní otcovia, milé sestričky, bratia a sestry, milá mládež, pekne vás vítam na tomto našom najkrajšom, najmilšom putnickom mieste eparchie. Vítam vás s odpustovou slávnosťou našich mladých. A o mládeži sa hovorí, že je budúcnosťou národa. My však dnes viac hovoríme o viere, ktorú mnohí považujú za minulosť, za spomínanie na minulé skutky spásy. Dokážeme to dnes pri odpustovej slavnosti nejako zladiť? Budúcnosť mládeže, budúcnosť národa a minulosť dejín spásy? Aj napriek tomu, že dnes už sa tak tá minulosť, ktorej hovoríme aj tradícia, neberie dosť vážne. Skôr sa do popredia dostáva pokrok. Tradícia dnes to už je len akési slovíčko, ktoré nemá veľký význam, čo v minulosti, keď sa povedalo, no kedysi to tak nebolo, tak to musíme tak urobiť, jak to bolo kedysi. Dnes už neplatí. Tradícia sa dostáva do úzadia a do popredia sa dostáva pokrok. Ako teda spojiť budúcnosť s minulosťou? Ako teda spojiť mládež s vierou a s uvažovaním o dejinách spásy? Kto nám v tom pomôže, ak nie matka? Matka, ktorá v sebe spája minulosť predkov a je zároveň základom budúcnosti nového života, novej generácie. Práve preto sa k nej schádzame, aby sme práve cez Máriu, našu nebeskú matku, dokázali správne uviesť do súladu minulosť dejín spásy s prítomnosťou zahľadenou do budúcnosti mladej generácie. Svätý Otec o Panne Márii v knihe Úvod do kresťanstva hovorí: Panna Mária je obrazom cirkvi.
obrazom veriaceho človeka, ktorý svoju spásu dosahuje vďaka daru lásky, vďaka daru Božej milosti. Je to jedna, ale veľmi dôležitá veta, ktorú je treba si dobre zapamätať. Mária, ak je dávaná do popredia v dejinách spásy, to nie preto, že by bola zázračnou ženou. To nie preto, že by ona konala zázraky. To nie preto, že by bola niečím mimoriadným. Ale preto, že ona je obrazom veriaceho človeka, ktorý si tiež ako ona musí uvedomiť, že spásu dosahujeme vďaka daru lásky Božej. Vďaka daru milosti Božej. A ona to hneď a zaraz aj pochopila pri zvestovaní, keď jej túto skutočnosť Boh oznámil. Duch Svätý na teba zostúpi. To nebude tvoja zásluha. A moc najvyššieho ťa zatieni. To nebude tvoja sila, ktorou budeš pôsobiť. Ona na túto skutočnosť odpovedala velebením: veľké veci mi urobil ten, ktorý je mocný. Preto je sväté jeho meno. Táto skutočnosť sa má vriť do vašho poznania, milí mladí priateľa, drahí bratia i sestry, práve preto, že dnes si človek to neuvedomuje. On sám sa tvorí akoby stvoriteľom či strojcom svojho šťastia a budúcnosti. Pričom si neuvedomuje, že všetko, na čom stavia tu na tomto svete, sú už veci darované. Sú veci, ktoré sú darom Božej lásky. Či je to ten vzduch, čo dýchame, a voda, ktorú pijeme, to nie je samozrejmosť s nami vytvorená. To je dar Božej lásky. Darom Božej lásky sme zasiahnutí tak v prirodzenej, ako aj v tej nadprirodzenej oblasti. A k tomu sa je treba dostať cez Máriino: veľké veci mi urobil ten, ktorý je mocný. Cez uvedomenie si toho, že tie všetky prirodzené či nadprirodzené dary, pocitu šťastia, radosti, vnútorného pokoja, nie sú výsledkom našich snách, našich ľudských múdrostí. To je všetko dar Božej lásky, ktorému je treba naozaj uveriť, ako ona, o ktorej povedá anjel: blažená si, lebo si uverila, a preto sa ti splní, čo ti povedal Pán. Ak sme sa tu dnes pri nej zišli, je zvlášť potrebné uvedomiť si, že z minulosti vychádzame. Všetci. Všetci. Máme svoj začiatok, kde si v minulosti našich predkov a potom u Boha. A všetci smerujeme k budúcnosti. To nie tej socialistickej či komunistickej kvetnatej budúcnosti raja na zemi. My smerujeme k večnej budúcnosti. A aby sme to dokázali správne spochopiť a spriasť dohromady, potrebujeme styčnú osobu. A tou styčnou osobou, ktorá spája minulosť s budúcnosťou, je vždycky matka. Lebo ona nesie so sebou minulosť predkov a dáva budúcnosť novému životu. A tak sme tu pri tej matke, ktorú nám označil svätý otec Benedikt XVI, svätý otec emeritný, že ona je obrazom veriaceho človeka. Teda toho človeka, ktorý svoju spásu dosahuje cez vedomie daru Božej lásky. To nie je samozrejmosť, že tu jestvuje svet. Človek ho nevytvoril. To nie je samozrejmosť, že technicky stúpame dopredu. Sú tu zákony, ktoré človek nedal.
My máme len povinnosť rozvíjať tieto dary Božej lásky, ktoré nám Boh dal aj s príkazom ploďte sa, množte, naplňte zem a podmaňte si ju. My máme len povinnosť, tú povinnosť z vďačnosti za dar ďakovať tým, že ho zúročíme, že ho zúrodníme. Avšak dnes si osvojil človek mentalitu tých prvých ľudí. Stavia sa do pozície chcieť byť ako Boh. A tak siaha aj po zakázanom ovoci. Človek v túžbe chcieť byť ako Boh vymýšľa zákony, ktoré sú proti Božím zákonom. Človek v túžbe chcieť byť ako Boh skúša to s genetickými a inými manipuláciami tak, že ani si neuvedomuje teraz, ako si môže ublížiť a ako sa môže to nebo alebo to šťastie jeho v momente premeniť v nešťastie zatratencov. No k tomu, aby Boh človeka, ktorý sa pomýlil v raji a narušil jeho príkaz, aby Boh človeka znovu priviedol k šťastiu, bol potrebný kríž, bolo potrebné utrpenie Božieho syna. Musíme si dávať pozor, aby sme neprehnali vo svojej túžbe byť ako Boh tak ďaleko, že by znovu muselo len utrpenie očisťovať ľudstvo od nánosu hriechu a od vanžlivosti, ktorou Boha posadíme kdesi na posledné miesto vo svojom živote. Lebo to by bola tragédia, ktorá by sa už týkala aj nás, i budúcich generácií, zvlášť vás, mladej generácie, o ktorej sa hovorí, že ste budúcnosťou národa. Ale aká to bude budúcnosť, keď nebude spojená s tým, od ktorého pochádza? Teda viera nie je len spomínaním na dejiny spásy. Viera je čímsi kontinuálnym, čo nás spája so Stvoriteľom a prevádza históriou tejto zeme až k večnosti, ktorá už bude stála. Človek počas svojho života sa často umkýňa tejto skutočnosti. Paul Claudel vo svojej poviedke Hodvábna topánka opisuje život misionára, ktorý sa odvážne pustil ohlasovať evanjelium medzi pohanské národy. Keď sa však plavil loďou, tú loď prepadli piráti. Vydrancovali, zapálili ju a jeho priviazali na jedno brvno, ktoré ešte na lodi bolo, a tak ho nechali plávať hladinou mora. Keď všetko stíchlo a zostal sám, uvedomil si uprostred obrovského oceánu svoju beznádejnú situáciu. Pozdvihol oči k nebu a začal sa rozprávať so svojím Bohom. Bože, koľkokrát som sa chcel tak vymknúť tvojim prikázaniam, opustiť ich, odísť od teba. Ale teraz som zviazaný s týmto drevom tak, že nemôžem sa pohnúť ani napravo, ani naľavo. Som akoby priputaný k svojmu krížu utrpenia, krížu však, ktorý nie je zasadený do pevného bodu. Tvoj kríž stál pevne na Golgote a môj sa kymáca vo vlnách oceána. A ja čakám, čo bude. Paul Claudel, ktorý bol predtým neveriacím, vedel si predstaviť situáciu neveriaceho človeka dnes. Áno, vo svojom utrpení a neistotách sa často podobá tomuto misionárovi priviazanému na brvno a plaviacemu sa neistotou mora. Nemá pevný bod dnes človek, lebo Boha stratil a začal si vymýšľať svoje vlastné báchorky a zákony. Nemá pevný bod a trpí. Trpí smedom,
trpí búrkou mora života, trpí horúčosťou slnka, horúčosťou problémov. Kto ho z toho vyslobodí? Z toho kríža, ku ktorému sa priviazal preto, že opustil Boha. A tu vidíme Máriu, ako stojí pri Ježišovom kríži. Neopúšťa ho, lebo vie, že on trpí za všetkých. Trpí za každého z nás na tomto kríži. V takej ľudskej beznádeji volá: Bože môj, prečo si ma opustil? Aby človek túto beznádej opustenosti už nikdy nemusel zažiť. Ani tu na zemi, ale ani vo večnosti, ak sa by dostal do zatratenia. A my nechápeme, že táto bolestivá matka pozerá aj na situáciu dnešných mladých ľudí, ktorí sa ocitli v neistote oceána života, pribití k rozličným problémom, hriechom, ťažkostiam a nevedia sa pohnúť. Tu je treba pozerať na Krista, ktorý dáva budúcnosť, nie takú pozemskú, hodzáku. On dáva večnú budúcnosť všetkým, ktorí v neho veria. Preto je dôležité dnes, keď pozeráme na mládež a hovoríme, že je budúcnosťou národa. A keď hovoríme o viere a hovoríme, že ona je spomienkou na minulé dejiny spásy. Spájať jedno s druhým, lebo jedno k druhému patrí a jedno spojené s druhým nám dáva ucelený obraz života, a to toho večného života s Bohom, ku ktorému nás chce Kristus priviesť. A to i cez svoju matku, Pannu Máriu, ktorá zostala vždycky len človekom. Ona nemala vlastnú moc. Ona nerobila zázraky. To ona je človekom, ktorá si uvedomovala, že všetko v jej živote je darom Božej lásky. A tak aj hovorila: veľké veci mi urobil ten, ktorý je mocný. Aj nám si je treba uvedomiť to isté, že všetko v tomto našom živote je darom Božej lásky. A nenarokovať si stvoriteľské miesto, lebo človek zostane len človekom, odkazaným na Božiu pomoc. Lež prosiť: Bože, pomôž mi, ak sa strácam v tomto živote neveri, aby som zostal blízko pri Tebe. Vtedy, keď more života bude hroziť, že ma v búrkach utopí, že viem, že je tu kto si istý, pevný a stály. Prosme teda dnes našu nebeskú matku za našu mládež, aby naozaj bola budúcnosťou cirkvi i národa. Spôsobom života, v ktorom bude rozmýšľať o sebe nie príliš sebecky, lež uvedomovať si, že je potrebné byť vďačný Bohu, lebo od Neho pochádza všetko viditeľné i neviditeľné. Kristus voskrese.